Vítam vás aj pri športovom spravodajstve. V sobotu 16. decembra sa poslednýkrát v tomto roku postavili na ľad pred domácimi fanúšikmi hráči MHK Humenné. Ani zápas 15. kola nepretrhol víťaznú šnúru a humenský tím je tak stále lídrom druholigovej tabuľky. Takmer 1000 divákov videlo v sobotu napínavé derby, v ktorom sa proti sebe postavili domáci Humenčania a 7. tím v tabuľke HK Bardejov. 2-0 pre humenský tím svietilo na tabuli už v 6. minúte prvej tretiny vďaka Ivanovi Fedorkovi a Vladimírovi Čopákovi. Hostia síce dokázali znížiť náskok o jeden gól, avšak Peter Bartoš a Denis Markuš upravili konečný stav prvého dejstva na 4-1. V druhej tretine padli ďalšie dva góly. Opäť vďaka Fedorkovi a Bartošovi sa mohli tešiť humenskí fanúšikovia. Úvod posledného dejstva patril Bardejovčanom, ktorí upravili na 6-2, avšak zápäti prišla odpoveď opäť z hokejky domáceho Bartoša. 90 sekúnd stačilo mužstvám, aby aktuálny stav 7-2 zmenili na 8-4, avšak konečný stav zápasu určil po Erikovi Renčokovi až Erik Dzoba, ktorý vsietil posledný 9. gól do brány hostí. Sobotnejší zápas mal tentokrát aj charitatívny charakter. Po prvom gole domácich fanúšikovia zasypali ľad plyšovými hračkami, ktoré hokejisti podarujú deťom do detských domov a sociálne slabších rodín. Záverečný zápas tohto roka odohrali basketbalisti z klubu 1. BK Humenné v sobotu na domácej pôde. Ich súpermi boli hráči z Krompách. Basketbaloví fanúšikovia videli v sobotu vyrovnaný zápas. Chvíľu držali opraty v rukách hráči jedného klubu, chvíľu hráči druhého. Domáci basketbalisti v bielých dresoch mali veľkú šancu pripísať si na svoje konto ďalšie víťazstvo. Hoci prvú štvrtinu o 5 bodov prehrali 9-14. V druhej štvrtine sa hosťom z Krompách darilo v streľbe košov za 3 body, ktorými upravovali stav. V druhej 10 minútovke ich strelili 4 a polčas skončil výsledkom 30-34. V tretej štvrtine videli diváci sústredenú hru domácich basketbalistov s adekvátnym výsledkom. Humenskí hráči si vytvorili 10-bodový náskok, viedli 49-39 a udržali si ho takmer celý herný čas tretej štvrtiny, ktorá skončila výsledkom náš prospech 53-44. Zlom nastal v posledných 10 minútach hry. Krompášania intenzívnejšie atakovali kôž domácich a snažili sa udržať v hre. 2 minúty do konca zápasu bol stav 55-56. Po faule jedného z domácich hádzali súperi 3 trestné hody a boli presní, takže viedli o 4 body. Hoci to pôvodne vyzeralo na našu výhru a priebeh stretnutia korigovali ešte v posledných chvíľach trojkami domáci kapitán aj mladá posila z Michaloviec, Humenčania zápas napokon prehrali. 1. BK Humenné, Dastet Krompachy, 61-64. V decembri absolvovali humenskí plavci dvoje pretekov. V Dolnom Kubíne sa uskutočnili zimné majstrovstvá v plávaní starších žiakov a v Košiciach memoriál Ľudovita Kukoreliho. Zimné majstrovstvá v plávaní starších žiakov v Dolnom Kubíne 8. až 10. decembra boli pre peticu plavcov plaveckého klubu Chemes Humenné úspešným završením súťaženia v ich kategórii. V polohovej štafete dievčat na 4x50 metrov získali Humenčanky Sarah Čajbíková, Lenka Melničáková, Nina Vološinová a Petra Frivalská bronzové medaily. V mimoriadne silnej konkurencii 13 a 14 ročných dievčat bola v individuálnych disciplínach z našich dievčat najúspešnejšia Sarah Čajbíková, ktorá dvomi bronzovými medailami potvrdila, že patrí medzi najlepšie znakárky na Slovensku. Na záver zimnej sezóny usporiadal športový klub plávania Košice 41. ročník memoriálu Ľudovíta Kukoreliho. Dvojdňové preteky 16. a 17. decembra využili plavci zo slovenských a ukrajinských klubov na zlepšenie svojich osobných štatistík. S 20 plavcov sa súťaže zúčastnili aj humenskí tréneri. Zabodoval najmä 11-ročný Dominik Luxaj, ktorý už druhýkrát v tomto roku prekonal slovenský rekord. Dominik je najrýchlejším 11-ročným prsiarom šprintérom na Slovensku. Od nedele 17. decembra platí jeho nový slovenský rekord na 50 metrov prsia 37-59. Po zlate za rekord stál v Košiciach v prsiarských disciplínach ešte dva razy na striebornom stupni víťazov. Ovenčený medailami z pretekov odchádzali aj Ema Borščová, Martinián Vaceľ, Sarah Čajbíková, Lenka Melničáková, Nina Vološinová, Natália Babiaková a Martin Babiak. V medailovej štatistike na týchto pretekoch obsadili Humenčania 5. priečku. Nedeľa 17. decembra patrila opäť futsalistom. Aj počas 3. adventnej nedele sa v Mestskej športovej hale odohrali všetky 3 ligy mestského futsalu. V nedeľu 17. decembra sa na palubovke Mestskej športovej haly vystriedali futsalisti 1., 2. a 3. ligy, aby odohrali vzájomné zápasy 4. kola. Po skončenom kole má najviac gólov na konte hráč týmu Amadeus z 2. ligy Krajkovič
ktorý ich zatiaľ nastrieľal presne 10. Na Petimu s 8 gólmi šliape treťoligista Mata, hrajúci za slovenskú Volovu. 7-krát mierili do bránky súpera presne Danko z týmu Mapes, Černák Špeditéri a Marcinko z Stavmat. V prvej lige na pozíciu lídra ašpirujú tri týmy. Kreaton H&L Tesárstvo, Harvistav a BNP Vranov. Prví dvaja spomínaní sú zatiaľ vo svojej lige bez prehry. Rozdiel jedného bodu delí mužstva na prvých dvoch miestach v druhej lige. Mapes s tromi výhrami a bez prehry má 10 bodov. Satlen Ľubiša má s rovnakým počtom výhier, ale aj s jednou prehrou bodov 9. Zatiaľ relatívne suveréne vedie v tretej lige tým Jasenovská SRO. V 4 zápasoch nestratili ani bod, za 4 výhry ich majú na konte 12 a ich skóre je 22-3. Vyvrcholením bežeckých pretekov v cezpoľnom behu boli aj tento rok majstrovstvá Slovenska v Šamoríne. Výprava prvého atletického klubu Humenné sa domov vrátila s druhým miestom v podaní Myšky Ivančovej v kategórii najmladších žiačok. Pre ostatných účastníkov to bol najmä intenzívny pretekársky zážitok a zbieranie skúseností. Posledné tohtoročné športové spravodajstvo ukončíme pozvánkami. V sobotu 23. decembra sa v športovej hale uskutoční 5. kolo mestskej futsalovej ligy. Od 7. do 19. hodiny bude odohraných 15 zápasov vo všetkých troch skupinách. Pozývame vás taktiež na každoročný streetball pod strechou. Pre priaznivcov basketbalu je pripravený aj tento rok turnaj, určený všetkým milovníkom hry z podderavých košov, ktorí si môžu zmerať sily vo viacerých vekových kategóriách. Vítané sú i dievčatá. Streetball pod strechou sa uskutoční v mestskej športovej hale v sobotu 30. decembra so začiatkom o 10. hodine. V rovnaký deň, teda v sobotu 30. decembra, sa uskutoční silvestrovský beh. Bežci sa môžu registrovať od 12.45, ale pozor, tento rok v základnej škole Kurlovská. Trať povedie cez Park Mieru a Lesopark Hubková. Samotná súťaž začína o 13.30 a je určená všetkým vekovým kategóriám. Zo športu je to od nás v tomto roku všetko. Prajem vám ešte raz krásne sviatky, prežite ich v zdraví a v pokoji. Dovidenia v roku 2018.